Navigovaná doktorka Koloky takisto v boxe, všetko pripravené na štart. Bolo odštartované, 14 koní sa vydala na cenu eliminátora, dlhu 2000 metrov a máme tam pád. Slovenský debutant Valtteri a jeho sedlo opustil Michal Demo, ten je už mimo dostí, takže máme 13 koní a do čela sa vydáva Romina. Romina, ktorá bola takto z jara hneď úspešná minulý rok. Romina pod Petrou Zetkovou, na druhom mieste Paolo Sinel a potom je tam doktorka Koloky Zerkia, Christero, Fire Vision. Dvaja zástupcovia, respektíve zástupkyne, stane strnisko v poradí Eagles a Prufy. Medzi nimi sa tam prediera do predných koní Cape Crown. V závere štartového poľa je trojica Spartico, Fly Amico a Cape Crown je teraz posledný. Takže v strede štartového poľa sme mali v modro-bielej kombinácii stajne Borman Bragu. Vedie Zerkia, Paolo Sinela na druhom mieste. Tretí priebežne je Fire Vision, na štvrtom mieste doktorka Kolokit. Potom v predných koňoch je Mondovi Christero s miernou stratou, na 7. mieste Braga, nasleduje Eagles, je stajňová kolegyňa Prufy, Spartico, tretí od konca, predposledný Fly Amigo a Cape Crown na poslednom mieste, ale je známy svojím výborným finišom a už sa posúva dopredu. S veľkým odstupom však vedie Romina pod Petrou Zetkovou, tak musím povedať, že ten obrovský náskok, ktorý si Romina privedie do cieľovej rovinky, uvidíme, či sa vôbec dá stratiť. Romina na druhom mieste, Zerkia, v predných koňoch Fire Vision, takisto tam bojuje aj Mondovi. Uvidíme, či Cape Crown bude mať dostatok síl na to ešte, aby zafinišoval. Teraz si tam Martina Hlaveková hľadá miesto. Samozrejme náskok Rominy sa znižuje. Najmä Fire Vision po bariére bojuje, ale takisto aj Christero teraz prechádza do čela a Christero pod Jaroslavom Linkom zvíťazí, na druhom mieste Fire Vision, tretia Romina, na štvrtom mieste pravdepodobne zvonku Fly Amigo, na bariéri takisto dobré doktorka Kolokit a bol tam aj Mondovi. Bol to veľmi tesné v záverečných metroch, tak Romina na poslednú chvíľu stratila to, čo zhádam stratiť ani nedalo, aspoň to tak vyzeralo z úvodu cieľovej rovinky, ten jej náskok bol obrovský. Táto vabank taktika na nešťastie pre Petru Zetkovú a tým okolo Rominy rovinky. Uvidíme, či sa vôbec dá stratiť. Romina na druhom mieste, Zerkia v predných koňoch Fire Vision, takisto tam bojuje aj Mondovi. Uvidíme, či Cape Crown bude mať dostatok síl na to ešte, aby zafinišoval. Teraz si tam Martina Hlaveková hľadá miesto. Samozrejme náskok Rominy sa znižuje. Najmä Fire Vision po bariére bojuje, ale takisto aj Christero teraz prechádza do čela a Christero pod Jaroslavom Linkom zvíťazí, na druhom mieste Fire Vision, tretia Romina, na štvrtom mieste pravdepodobne zvonku Fly a na druhom mieste Zerkia v predných koňoch Fire Vision, takisto tam bojuje aj Mondovi. Uvidíme, či Cape Crown bude mať dostatok síl na to ešte, aby zafinišoval. Teraz si tam Martina Hlaveková hľadá miesto. Samozrejme náskok Rominy sa znižuje. Najmä Fire Vision po bariére bojuje, ale takisto aj Christero teraz prechádza do čela a Christero pod Jaroslavom Linkom zvíťazí, na druhom mieste Fire Vision, tretia Romina, na štvrtom mieste pravdepodobne zvonku Fly Amigo.